Dobre, poďme ďalej si ukázať, ako sa ešte dá formátovať text v HTML. Už sme si ukázali H1, H2 a P, tak tie prvé sú nadpisy, ako som už hovoril, H1, H2 poznáme ešte 3, 4, 5, 6. Je to odstupňované od toho najväčšieho, od toho hlavného po ten najmenší. Paragraf je odstavec, pridajme si ešte jeden. A dajme tomu, že pozor, oheň je horúci. Tu si dáme BR a do druhého riadku neodkladajte deti do 5 rokov do ohňa. Pretože to boli veľmi silno. Au. OK, dobre. Máme ďalší odstavec, nejaký text. A čo keby máme dojem, že niečo, niektoré slová sú tu dôležitejšie ako iné slová. Napríklad toto slovo pozor vyzerá skoro ako nejaká výstraha, hej? Ako by som naznačil toto slovo dôležitejšie? Použil by som strong tag, ktorý znamená, že strong, že silný ako švarc, ako corgoň. Silný ako corgoň. A slovo strong vyznačuje, že má silnú dôležitosť a prehliadač to interpretuje tak, že ho zobrazí takýmto tučným písmom, hej? A ešte napríklad toto je dôležité, hej? Je dôležité povedať, že dokedy ich nemôžete dávať deti do ohňa a odkedy to je v pohode, hej, do 5 rokov. Občas v nejakom texte potrebujeme, a dokonca aj v hovornom slove to občas potrebujeme, chceme dať prízvuk alebo príznak, prízvuk na jedno zo slov, okolo ktorého sa točí celá tá veta, hej? Napríklad môžeme mať takúto vetu, že mama má emu. A možno má emu s veľkým. A možno má emu, to zviera. Ale možno nemá, možno má dceru. Takže to napíšeme s veľkým. Možno tá dcera je emu. Nie, možno nie. Dobre, mama má emu. Ale teraz, ja si sem dám br. A to si skopčím, aby som mal trikrát túto vetu. A spravím takéto niečo. No a keď teraz refreshnem, vidíme, že mama je kurzívou, má emu, mama má emu, mama má emu. Skúsme si to prečítať. Mama má emu. Mama je tá, ktorá má emu. Mama má emu. Mama naozaj má emu. Mama má emu. Ema je tá, ktorá je maná mamou. Je to M, element M, sa nazýva emphasis. A to je prízvuk, alebo ako nie v takom zmysle, ako Ludovít Štúr mal prízvuk, ale v takom, že dávame dôraz na nejaké slovo. Dávame prízvuk na slovo mama v tomto prípade. Dobre, ešte existujú elementy B a element I. Element B robí text tučným, znamená to bold, a bold v typografii znamená tučným písmom. Hej. I je italics, a to znamená kurzíva. A toto je v pohode vizuálne. Vyznačia text ako tučný, lomeno šikmi, ale oni nepopisujú, nemenia význam dokumentu. Oni iba hovoria, že toto bude tučným. Oni menia iba výzor, vizuál. A to je v pohode. Lenže zamyslite sa, že čo ak na našu stránku chcú ísť ľudia s poškodeným zrakom, hej? Chcú ľudia s poškodeným zrakom chodiť na internet? Jasné, že chcú, internet je super. Ale nevidiaci alebo zle vidiaci ľudia, tým môže byť konský prd platné, že toto je napísané tučným, lebo to nevidia. Oni používajú taký software, alebo možno aj hardwareové veci sú, ktoré sa volajú screen reader. Je to niečo, čo číta stránku. Číta stránku, všetko, čo tam je. A čím lepšie naformátovanú stránku im poskytnete, tým lepšie ju vie prečítať. Napríklad ten screen reader, ten program, ktorý to číta, tu presne vie, kam má dať dôraz. Na ktoré z týchto slov má dať dôraz. Tu vie, ktoré slovo je dôležité. A na základe toho upraví to, ako to vysloví, čo veľmi pomôže tomu človeku, ktorý to počúva. Kdežto, keby tam bolo iba použite tieto elementy I alebo B, mohol by to odignorovať a prečítať ich takisto fádne ako ostatok vety. A to my nechceme. Takže je zaužívané vo väčšine prípadov strong na tučné písmo, M na šikmé písmo. Ešte existujú ďalšie nejaké elementy. Môžeme si napísať ďalšiu mama má emu vetu. A použijeme takýto element, že a volá sa strike through, čiže sek cez, čiže čiara cez, čiže prečiarknutie. Čiže to bude prečiarknuté. Mama má emu. Mama má nemá emu. Možno ju položila do ohňa, keď mala do 5 rokov, kto vie. Už sme si ukázali break line, vieme, že to láme riadok, napríklad tento tu, to zlomilo na polovicu. A ešte existuje aj napríklad element HR.
skoro ako H, ako BR, ale je to HR. A je to horizontal rule. Je to čiara horizontálna, takáto. Používa sa napríklad na oddelenie tematických sekcií od seba. Keď mi len skončila téma, že tak napríklad to môžem dať takto sem, že toto je tematická sekcia, kde sa venujeme eme. A potom ideme ďalej. Ešte si ukážeme jeden element. Ukážeme si element block quote. A block quote je block quote. Tam sa ani nesnažili nejak to skracovať. Je to block nejakého kvótu, nejakého citátu. A za normálnych okolností sám od seba, keď mu inak nepovieme, prehliadač to takýmto spôsobom odsadí z ľavej strany, tieto citáty. Hej. Existujú ešte mnohé ďalšie elementy, mnohé ďalšie tagy na formatovanie textu, ale už vás teraz nebudem trápiť, toto je na začiatok viac než dosť, aby sme v HTML vedeli formatovať text. Takže tak, ja som Jablko, brm.